Aktuality na hlas. Stručne a jasne. Štátne dôchodky nakoniec podstupujú sľubovanú reformu. Okrem návratu vekového automatu, a teda, že dôchodkový vek sa môže zvyšovať aj za súčasnú hranicu 64 rokov, či nové možnosti odísť na penziu po odpracovaných 4 dekádach, prichádza aj možnosť podporiť na dôchodku rodičov. Prvopilírový rodičovský bonus však majú z časti vykrývať súkromné druhopilírové odvody, a to ich dočasným zmrazením. Expert na dôchodky Jan Šebo z plánu obnovy. Z odborného hľadiska je nutné povedať, že toto je tá cena. V budúcnosti budú nižšie dôchodky v druhom pilieri z toho dôvodu, že niekto z budúcnosti zobral tie peniaze a povedal, že ich použijeme teraz. Jozef Mihál, rovnako expert a exminister dôchodkového rezortu, upozorňuje, že štátne dôchodky sa budú čoraz viac spoliehať na tie súkromné. Zase sa dostávame k druhému pilieru, prečo je ten druhý pilier potrebný? Pretože on to svojím spôsobom vyvažuje a skutočne dopĺňa. V dôchodkoch budeme odkázaní na model podstatne širšieho viaczdrojového financovania, tvrdí odborníčka na osobné financie Andrea Kasanická Straková. Štandardný pracujúci Brit má dôchodok zložený z 13 zdrojov. Je piatok, 7. október. Počúvate podcast Aktuality na hlas. Moje meno je Jaroslav Barborák. Kedy sme sa prestali hýbať? Prečo sme sa podriadili technológiám, ktoré nás pripútali na mieste? Vyber si technológiu, s ktorou budeš v pohybe. Nová Kia Exeed a Exeed Plug-in Hybrid. Kia. Movement that inspires. Koniec stropu a návrat automatu pri dôchodkovom veku, rodičovský bonus pre dôchodcov a nové možnosti predčasného dôchodku. Parlament schválil reformu prvého dôchodkového piliera. Ide o reformu, ktorú potreboval, téma pre dôchodkového experta Jana Šeba z plánu obnovy. Pekný deň prajem. Dobrý deň. Zrejme tou najdôležitejšou zmenou bude ten návrat automatu, a teda koniec vekového stropu, ktorý je dnes na hranici 64 rokov. Ponovom by teda závisel tzv. Strednej dĺžky dožitia, teda času, koľko sa ľudia v priemere dožijú na dôchodku. Prečo je to také dôležité pre celý ten dôchodkový systém? Na jednej strane musím povedať, že z pohľadu jednotlivca, prečo je to férové. Mm-hmm. Je to férové z toho dôvodu, že keď aj naši otcovia na dôchodku prežili v priemere tých, povedzme, že 17 rokov, tak je to z toho dôvodu, aby aj my sme prežili na dôchodku 17 rokov a zvyšnú časť, aby sme, dá sa povedať, odpracovali. Je to aj z toho dôvodu, že kým naši otcovia nemali také vzdelanie a nechodili do školy tak dlho, tak táto mladšia generácia, v podstate aj my, tým, že veľká časť je na vysokých školách, tak v podstate ako keby odsúvame ten vstup na ten trh práce. Takže toto je férové z pohľadu jednotlivca, aby medzi inými generáciami sme zhruba na dôchodkovom veku prežili rovnaké obdobie. Z pohľadu celého systému dôchodkového je to dôležité aj z dôvodu, aby sme v ňom nekumulovali nesplniteľné sľuby. Ináč povedané, ak by sme púšťali ľudí do dôchodku príliš skoro, tak tá menej početná generácia ľudí, ktorá má vytvoriť hodnoty pre výplatu dôchodkov, tak by jednoducho nestíhala. A posun toho dôchodkového veku tak zabezpečí, že tí ľudia ostanú dlhšie na trhu práce, trošku kratšie na dôchodku, ale tým pádom máme dosť zdrojov na to, aby sme im zabezpečili takto vysoké dôchodky, ako im priznávame. Čiže v každom prípade o tú perinu, aby sme sa zakrývali tým, na čo máme. Principiálne áno, a to je náš záväzok v pláne obnovy, že urobíme ten dôchodkový systém udržateľný, to znamená, aby do budúcna negeneroval príliš vysoké záväzky, ktoré budú musieť či už my, alebo naše deti splácať tými vyššími daňami, alebo naopak obmedzovaním iných služieb v oblasti školstva, zdravotníctva. Takže toto je náš záväzok, ktorý sme si dali, a ten je, že zvýšime udržateľnosť dôchodkového systému minimálne o tých 1,8% hrubého domáceho produktu. Ja viem, je to moc abstraktné číslo, ale principiálne to znamená, aby sme aspoň z časti nemuseli tak do budúcna zvyšovať tie odvody a dane. To hranicou, preto kedy teda prestane platiť dôchodkový strop a bude to podľa toho automatu, sú ročníky 67, to znamená, že pre tých, ktorí sú narodení dovtedy, platí dôchodkový strop a pre tých nových nový automat, hej? Nie, to je veľmi milá, to je veľmi milá predstava. My v súčasnosti tu máme v zákone napísaný presný postup, a ako budeme zvyšovať dôchodkový vek, a napísali sme ho v tom zákone, ako to je príloha 3, je napísané, že kedy ste sa narodili, aký je dôchodkový vek.
a ten dôchodkový vek sa zvyšuje o 2 mesiace každým rokom narodenia. On by ale zastavil sa pre ročníky 67 a tam by ostal na tej 64. To znamená, že v podstate my len čo robíme, stadial snímeme strop a pokračuje ten automat ďalej. Ale pozor, tam už je to skutočný automat. Kým teraz v zákone je explicitne napísané, že pre tieto staršie ročníky sa zvyšuje, tam začína platiť automat. To znamená, že ak by prišla nejaká podobná pandémia, tak dokonca ten automat by aj znížil dôchodkový vek. To znamená, že nabehneme ňom, myslím, že pre tie ročníky 67 a mladšie, tak keď naň nabehneme, tak tam už nemusí raz o 2 mesiace, môže raz o mesiac, ale naopak môže stagnovať. Takže to znamená ten automat. Jasné. Ak hovoríme o téme odchádzania do dôchodku, tá nová úprava dáva aj tú novú možnosť odísť skôr a síce po tých 40 odpracovaných rokoch. Je to motiváciou ísť do práce čím skôr? Táto novela zavádza dva druhy predčasných dôchodkov, keď ich takto nazveme. Ostáva ten základný, na ktorý sme všetci zvyknutí, to je, že maximálne 2 roky pred dovršením toho zákonného dôchodkového veku. Tam je pokuta za každý mesiac, tých 0, alebo za každých 30 začatých dní, 0,5% z toho vypočítaného dôchodku. To je pokuta, ktorú za to, že idete skôr, tak sa vám o to zníži dôchodok a v podstate ten s vami ide až kým nezomriete. Ten nový prvok je tam, že bez ohľadu na váš vek, ak máte splnenú podmienku 40 odpracovaných rokov, môžete požiadať o predčasný dôchodok. Tamto krátenie nie je 0,5% za každých 30 dní, ale iba 0,3%, čož je o mnoho výhodnejšie. Ale pozor, v tejto novele, aby teda sme nemotivovali ľudí ísť po tých 40 odpracovaných rokoch do predčasného dôchodu, tak sme obmedzili, ako keby, kto dosiahne na tú hranicu. A tam je explicitne napísané, že o dôchodok, o predčasný dôchodok môžete požiadať, keď splníte aj tú druhú podmienku, a to je, že váš predčasný, teda už znížený predčasný starobný dôchodok bude minimálne vo výške 1,6 násobku životného minima. To teraz to bolo len 1,2 násobok. Teraz to vlastne ako keby zrovnoprávňujeme s tým mechanizmom alebo s tým modelom, čo tu máme, toho minimálneho dôchodku. A ten minimálny dôchodok po 40 odpracovaných rokoch je 1,6 násobok životného minima. Takže toto je tá hranica. Na toto treba dať pozor, to je novinka. Čiže aby sme mohli skôr, musím to aj dovoliť tým, že teda budem mať môcť, alebo mám nasporné na tej sumale, to je 1,6 násobok minimálneho dôchodku. Máme tu ďalšiu vec, životného minima. A je tu nová vec, rodičovský bonus. Tu ide o možno, že rodičom sa prilepší dôchodok o čas odvodových detí. Tam sa hovorí o 3% hrubej mzdy. Vec, ktorá nebola v pláne obnovy. Chcem sa spýtať na jej hodnotenie. Je to na mieste? Z pohľadu plánu obnovy túto časť ako keby neriešime, pretože je to niečo, čo je dané tým, že vychádza to z toho vnútornej politiky, tvorby dôchodkovej politiky a v podstate je to preferencia, ktorú chceli zaviesť, alebo chceli sme zaviesť do tohto dôchodkového systému. Ten rodičovský bonus je teda, správne ako ste povedali, je maximálne vo výške 3%, ale pozor, pre jedného rodiča maximálne vo výške 1,5%. Takže nemôže to byť tak, že keď chcete dať 3% iba svojej mame, otcovi nedáte a dáte iba mame. To nie je možné na dôchodku. Musíte jednému rodičovi 1,5%, ak druhý nežije, alebo jemu nechcete prispievať, no tak môžete použiť maximálne to 1,5%. To je vlastne ako keby suma, ale ona je ohraničená zhora, maximum. Koľko maximálne? A maximálne je to 1,2 násobok priemernej mzdy. To znamená, že ľudia, čo zarábajú trojnásobok priemernej mzdy, nebudú prispievať teda viacej svojim rodičom, ale len z toho stropu maximálne 1,2 násobok priemernej mzdy. No, aby sme to povedali v číslach, ak má niekto priemernú mzdu, tak principiálne svojim rodičom prispeje, myslím, že mesačne niekde okolo sumy, okolo nejakých 45 eur. Ako obidvom. Jasné. Zaznievajú hlasy teda, že je to diskriminačné, lebo tú časť rodičov, ktoré buď nemá deti, alebo nie sú zamestnané, alebo nemôžu pracovať, že sú choré, teda, tak čo s nimi? Áno, je pravda, že tento rodičovský bonus má tie prvky, môžeme ich nazvať, že diskriminačný, jednoducho, že
vyčleňuje určitú skupinu tak dôchodcov, ako aj detí, ktoré nemôžu prispievať. Tak najskôr dôchodcov. Nedostane ten dôchodca rodičovský bonus, ktorého deti žijú v zahraničí alebo pracujú v zahraničí. A takisto tie, ktoré síce tu pracovali, ale zomreli. Áno. Takisto nedostane ten rodič, ktorého deti pracujú v silových zložkách. Sú vojaci alebo policajti. Ale takisto, a toto je možno ten aj akože paradox, že dostanú to tí rodičia, ktorých sú starí, majú relatívne nízke dôchodky, ale už ich deti sa o ne starajú, sú tiež dôchodcovia. Mm-hmm. Takže toto sú také paradox, lebo keď sa na to pozrieme z pohľadu tej štruktúry, že kto sa stará o tých našich dôchodcov, už starúčkých, tak sú to práve ich deti, ktorí už sú dôchodcovia, alebo tiež nebo dôchodkovým veku, alebo preberajú nejaký opatrovateľský príspevok. Mm-hmm. Takže toto sú také akože nuancy, ale nebudú môcť prispievať dokonca ani tí, ktorí síce pracujú a platia odvody, ale sú zamestnaní na dohodu, na sezónne práce. Takže síce platíte odvody, ale svojim rodičom nemôžete prispievať. Zaznie tam kritika zdrojom financovania a teda neviem, či to chápem správne alebo nie, ale ten pozmeňujúci návrh, teda, že sa posunie to automatické zvyšovanie odvodov do druhého piliera, to je práve ten zdroj financií, ktorý má na nejaký čas, 2-3 roky vykryť túto reformu? Túto časť reformy? Ale nie, keď si to sa to snažíte prepočítať veľmi rýchlo. V druhom pilieri máte 1,7 milióna. Predpokladajme, že priemerná mzda, aby sa nám to dobre počítalo, že je tisícka. Takže to je 1,7 miliardy, čo vygenerujeme ako keby mesačne na príjmoch. Alebo na to vymeriacom základe. Z toho vieme, že by malo ísť 6% do druhého piliera. Hej? Takže to je niekde okolo tých 100 miliónov. No ale vieme, že z tých 6%, na ktoré sa to malo zdvihnúť, tak ostanú na 5,5, respektive 5,75. A skrátke, aby som to uviedol, bavíme sa niekde o takzvanom, že ušetrení, no ja by som to nepovedal ušetrení, z budúcnosti, tým, že zafixujeme na nejaký čas tie odvody druhého piliera, tak z budúcnosti si zoberieme, nie požičiame, zoberieme tie peniaze niekde vo výške 30 miliónov. Ale rodičovský bonus, tak ako je nastavený teraz, má hodnotu 300 miliónov ročne. To znamená, že len menšia časť, alebo maličká časť, možno desatina, sa zafinancuje z toho, že v budúcnosti tí dôchodcovia nebudú mať nasporené peniaze, lebo ich použijú teraz vlastne na financovanie rodičovského bonusu. No ale je to v poriadku? Lebo tá logika teda zostáva, že si teda požičiame alebo zoberieme, aby sme dokázali zafinancovať takúto zmenu? Z odborného hľadiska je nutné povedať, že toto je tá cena. V budúcnosti budú nižšie dôchodky v druhom pilieri z toho dôvodu, že niekto z budúcnosti zobral tie peniaze a povedal, že ich použijeme teraz. To už nie je odborná otázka, to už je politická otázka, pretože politik rozhoduje, kde, aké zdroje viac menej použije, ako ich rozhodí medzi ľudí. Takže k tomu sa nevyjadrujem, ja ako ekonóm by som musel povedať, že veľmi jednoduché je brať z budúcnosti niečo, čo neexistuje, alebo nikomu to tam zatiaľ nechýba a použiť to dnes. A čiže vrátime sa úplne na úvod. Hovoríme o reforme prvého piliera. Sú to zmeny, ktoré tento systém potreboval? V celku tam je spústu ďalších vecí, ktoré ako keby pomáhajú udržateľnosti toho dôchodkového systému. A keď sa bavíme o udržateľnosti, musíme rovno povedať, že do budúcna budú priznávať nižšie dôchodky. Mm-hmm. Jedna vec je, že paradoxne, to zvyšovanie dôchodkového veku, alebo ten dôchodkový automat, do budúcna navyšuje dôchodky. Mm-hmm. Oni budú vyššie. Ale je tam návrh, už teraz schválený, ktorý spomaľuje tempo rastu aktuálnej dôchodkovej hodnoty. To znamená, že do budúcna bude priznávať nižšie dôchodky, ako by priznával, kebyže nezmeníme tento vzorec na výpočet aktuálnej dôchodkovej hodnoty. No, celkovo ten návrh, podľa toho, čo sme sa zaviazali v pláne obnovy, by mal priniesť ako keby zvýšenie tej dlhodobej udržateľnosti 1,8% HDP. Túto povinnosť preskúmať, ako veľmi prispieva táto reforma k tej udržateľnosti, má na pleciach ministerstvo financií, ktoré viac menej dá to konečné, ako keby stanovisko tie konečné čísla. Zatiaľ tak, ako je proklamované, tak by to malo
prispieť k tej vyššej udržateľnosti. Ale keď to položíme, to sú to tie reformy, ktoré to potreboval tento systém? Áno, sú. Áno. Dobre, konštatuje Jan Šebo, dôchodkový expert z plánu obnovy. Ďakujem veľmi pekne, všetko dobré. Ďakujem krásne. Koniec vekového zastropovania vníma ako nevyhnutnosť aj Jozef Mihál, expert na sociálne otázky a exminister dôchodkového rezortu. Ten dôchodkový vek sa zvyšuje a niekto by povedal, že Bohu žiaľ, a ja poviem, že Bohu vďaka. Pretože ten systém toho zvyšovania je vlastne postavený na tom, že kvalitnejšie žijeme, v priemere sa Slováci dožívajú vyššieho veku ako v minulosti a to je predsa pozitívne. Áno, tým pádom to zo sebou z pohľadu tých strážcov verejných financií prináša aj problém a to je ten, že ten počet dôchodcov vlastne stúpa a na druhej strane aj klesá počet tých, ktorí platia tie dane, platia tie odvody, ktorí ten systém financujú. A s tým sa potom ten kontext, ak máme 5,5 milióna obyvateľov, máme 1,5 milióna dôchodcov. Pozrite sa, poberateľov starobných dôchodcov máme vyše milióna a ich počet sa pomerne zvyšuje. Samozrejme, to nie sú len starobné dôchodky, niečo málo, pár desiatok tisíc poberateľov predčasných starobných dôchodkov tu je, ale je pomerne veľká skupina poberateľov invalidných dôchodkov a nemali by sme zabúdať aj na sirotské vdovské dôchodky. Čiže tie sumy tých sirotských vdovských dôchodkov možno nie sú až také zásadné, ale tiež je to položka, na ktorú sa musí pamätať. A napríklad, keď budeme hovoriť o tom, čo by sa mohlo vylepšiť, tak vdovy, napríklad vdova s jedným dieťaťom, je určitým spôsobom napríklad diskriminovaná pri čerpaní vdovského dôchodku. Čiže je čo napravať aj v tejto oblasti. A to všetko potom vyvoláva tlak na ten dôchodkový systém. A zase sa dostávame k druhému pilieru. Prečo je ten druhý pilier potrebný? Pretože on to svojím spôsobom vyvažuje a skutočne dopĺňa. Nie tri piliere, ale násobne viac. Budúcou nevyhnutnosťou pre zabezpečenie dôchodku bude viaczdrojové zabezpečenie dôchodkových úspor, tvrdí Andrea Kasanická-Straková, odborníčka na osobné financie zo spoločnosti Partners. Štandardný pracujúci Brit má dôchodok zložený z 13 zdrojov. Sú to formy doplnkového dôchodkového sporenia. Použila som na ZOU, ktorý máme tu na Slovensku. Nie sa samozrejme náš inak, tretí pilier. No. Náš tretí pilier. Ktorý dosť nefunguje. Nazvime to, že tam rozhodne priestor na zlepšenie. A potom majú rôzne zamestnanecké akcie, majú možnosť, alebo investujú počas života do podielových fondov, do ETF fondov, majú životné poistenia, v ktorých vytvorili nejaké kapitálové rezervy, ktoré môžu použiť na dôchodok. Skrátka, skladajú si dôchodok z rôznych zdrojov. Takže riešenie pre každého Európana, nielen Brita, bude premýšľať nad tým, z akých rôznych zdrojov je ten dôchodok poskladať. Jednoznačne tou odpoveďou, takouto všeobecnou, je tvoriť aktíva a investovať. Mm-hmm. A už pre každého tá forma a tie možnosti sú rôzne, alebo iné, ale šetrením na bankovom účte si rozhodne dôchodok nevyrieším. Jasne. Alebo za veľmi veľa peňazí a to nie je cieľ. Čiže aj budúcnosť Slovenska je v tom, tak máme aktuálne prvý, druhý, tretí, teda už sa hovorí o štvrtom pilieri, to nebude postačovať. Hovoríte, že tá cesta cez Britániu, alebo príkladom Británie, bude aj slovenskou cestou o pár rokov? Hovorím, že tak ako mnohí obyvateľia v západnej Európe už prevzali zodpovednosť za vytvárenie vlastných zdrojov na dôchodok, tak to je trend, ktorý začína na Slovensku. My to vnímame, ľudia túto tému registrujú, majú ju pred očami a mnohí sú veľmi aktívni v téme vytvárenia vlastných zdrojov, vlastných aktív, ktoré im budú pomáhať v dôchodkovom veku. Hej. Aktuality na hlas. Stručne a jasne. Sme v závere. Za pozornosť ďakuje Jaroslav Barborák. Aktuality na hlas. Stručne a jasne.